čeklia, ale dneska je studená noc. Mesiac tak žiari ako strieborný tanier. Zjavila sa nová hviezda a on sa pozrite, aká je veľká žiarna. Nikdy som takú nevidel. Boja sa má objaviť, keď sa narodí Mesiešta, prorok aj Panovský. Má byť z rodu kráľa Davida a narodí sa meste Betléma. Stávajte, pastieri, berte sa hore. Čo sa deje? Nebojte sa, bratkovia, dnes sa narodil Ježiško. Ako ho spočívame? Nakúpi dieťatko za minútku v klienočkách a uložené v jasličkách. Zavedená k nemu nová hviezda. Každý mu dá to, čo má. Ja mu dám syra. Ja mu dám kožuštek a tu vyvolávim. Ja mu dám kúsok chlebíka. Ja mu dám báčeka. Ja mu dám srdiečko. Ja mu dám peniažky. Ja mu dám žito. Tak už pape, isto sa poteší aj z malých darov. Pastieri, hore staňte, do Betlehema sa ponáhľajte, aby ste Ježiška privítali. Pred ním na kolena poklakali, aby ste Ježiška privítali. Pred ním na kolena poklakali. Ľudia, čo si od nás želáte? My sme pastieri a iste kto? Ja som Jozef a toto je moja žena Mária. Práve sa nám narodil Ježiš. Vieme o tom, anjeli nám to povedali. Prišli sme sa mu pokloniť. Ja mu dám kožuštek a nevolali. Ja mu dám kúsok chlebíka. Ja mu dám báčeka. Ja mu dám peniažky. Ja mám kryštálku. Ja ti dávam srdce. Ja mu dávam syra. Ďakujeme, dobrí ľudia. Pánu sa mu to oplatí. Povedzte nám, dobrí ľudia, či sa tu narodil Mesiáš? Veru tak, leží v jasličkách. Na vláskach leží. Putujeme zďaleka, prišli sme sa mu pokloniť. Prinesli sme mu aj svoje dary. Ja ti dávam zlato, to je symbol moci. Ja ti dávam kadidlo, lebo ty si svet. Ja ti dávam jednu posledný olej. Ale tu nemôžete zostať, lebo pán Herodes Ježiška hodá a Jozef. To je toľko. Jozef. Ale tu nezostaneme. Zostaneme tu Mária a Ježiško so ženou, potom odídeme. Zostávajte pokoj. Šťastnú aj vám, nech vás Pán Boh sprevádza a ďakujeme za dar. To je
takisto ako